Tiež sa celé dní previacate v posteli z jednej strany na druhú? Ja tiež. Celé dní kúkam na telku, videa, TikTok, mobil, všetko. Snažím sa trošku niečo robiť, dávať, ale proste aj tak sa mi nič nechce. Dneska to pekne spolu zmeníme, pretože potrebujeme dať život dokopy. Začneme u stolíka, prvého si ho trošku uprecem, potom sa trošku dám dokopy a potom pôjdem aj na šuplíky všetky. Ja už som si, nie je to tak zlé, hej. Ja som si ho už včera síce upratovala trochu, ale iba tak zvonka, lebo to bolo zlé. A dneska si to ako keby aj umiem si ten stôl a hlavne si pôjdem urobiť šuplíky. Pretože zvonka to nevyzerá tak zle, ale vnútrajšok toho stola, aj tohto druhého, iný level. Takže let's go. Skúšam takúto novú vecičku a to je... Ja som mala strašne v obľúbe tento gel. Tento gel som objavila vďaka mojej bestie. Love you. Pozdravujem ťa z tohto videa. Ale chcem vyskúšať niečo nové. Už toto je moje asi tretie balenie a už ma to... I'm over it. Jo, takže chcem to niečo nové a... Lebo mi toto robí také... mokré a už sa mi to ako keby moc nepáči. Drží to, že extrémne, guys. Akože... Je to oči. A teraz som skúsala takýto od Catrice Super Glue. Jediné, čo mi príde také čudné, je, že... ten aplikátor. Toto je, že najviac mini aplikátor. Je akože what the... Takže... Ja som ho už si vyskúšala. Ja si vždycky, keď si niečo kúpim, nejaký nový make-up, ja si ho hneď vyskúšam. Akože... Hell yeah, hell yeah. Dneska celý deň budem mať túto čelenku tiež, pretože potrebujem si tiež úplne, že umyť aj vlasy proste. Ja by som rovno začala a začneme hneď s môjim stolíkom a počítačovým stolíkom, parapetou, druhou parapetou, komodou, vlastne všetkým. Potom si hneď povysávam a upracem si vlastne celú izbu, všetko, aby som sa tu cítila, som sa tu cítila sviežo, ok? Takže let's go.
doupratovala som si všetko. Akože všetko som si umýla a tak, stôl. A je to tak dobrý pocit, proste byť v čistom prostredí, OK? Ešte teda pôjdem robiť šuplíky, tieto, čo mám na tých stoloch. To bude tiež zase na dlho, ale potrebujem to upratať. To budem mať ako keby už aj do školy rovno upratať, čiže nebudem musieť potom upratovať, takže to je super. Kámo ľudia, čo som našla? To viem, že strašne smrdel. To bolo nejaké DMky alebo také niečo. Kámo, toto je strašná nostalgia. Ja tu nájdem, viete, koľko nostalgických bez týchto šuplíkov? Ale Lukade, poďme si popúkať. Čo si ma pokazilo teraz? Budeš to mi to ide popúkať nejak? S tým nechtami? Počuli ste aspoň niečo? To je nejaké čudné. Toto je tak nostalgické. Reálne ja som to došla video. Najmám sa radšej na to ani pokazať. Napíšte dole do komentárov, hej, chcela by som to vedieť, sa mi teraz počítať, takže... Ja sa to bojím otvoriť, guys, a to viem, že bol môj deň. Tam je pavúk, guys! Wait, Oh my god! To bol nejaký môj DIY. Ja sa tam bojím chytiť. Ty ja to budem vybrať, že tak postupne. Ja sa tu bojím, tam bude nejaká pavúčia rodina. Tam bude nejaký skáči. Prečo mám rúž? Hej, proste všetko mám rúžové. Ale to je celkom estetické. Proste kto by nechcel rúžový rúženec? Ja tiež patrím do fan oteckov, no bola som. Oh my goodness. Pretože od obeda som nič nejedla a to tiež treba na to, aby som sa cítila lepšie, takže sa teraz pôjdem naobedovať a potom si pôjdem teda zacvičiť a neskôr vám potom vlastne poviem.
guys, práve som dosvišila a poviem sa prezliecť. Robil som akože cviky na rovnejšiu chrbticu. A teraz si pôjdem možno kresliť. Nechcem byť fakt čo najmenej na mobily, takže si pôjdem teraz kresliť. Trochu si zlepším moje skily v kreslení. Jo. Svetlo, ale jo. Najprv sa odličím a potom si pojedem masku. Ok, takže masku na sme a teraz si pojedem pozrieť Netflix.